Keď na nich zamieria kamery alebo blesky fotoaparátov, obyčajne sa usmievajú. Po súkromných problémoch nie je ani stopa a pritom veľakrát by najradšej ani nevytiahli pety z domu. Táňa Palofová porozprávala o svojich trápeniach. Je nádherná, zažiari všade, kam vstúpi a v akomkoľvek formáte sa ukáže. Táňa Palofová patrí medzi najžiarivejšie herečky súčasnosti. Nerada plánuje, ale kvôli práci musí. Voľný priebeh však necháva súkromným záležitostiam a veľmi jej záleží aj na tom, aby mala v sebe pokoj, čo sa jej nie vždy darí. Veľakrát áno a veľakrát vôbec nie. Ja dokážem byť veľmi smutná a veľmi sa trápiť, jasné, ako každý. A keď sa trápi, tak poriadne. Jej kľúčom k tomu, aby sa čo najrýchlejšie zviechala, je aj to, že sa do bolesti celá ponorí. Funguje to? Funguje to v tom, že ono tak bolesť časom vždy sa nejak ako keby vstrebe alebo spracuje. Ale to neznamená, že to ako keby počas toho procesu boli menej. Naopak, akože boli to veľmi. Snažím sa, alebo som teda mám takú tú cestu toho, že sa je, že s tou bolesťou som, že od nej neutekám. Táňa je také milé a večne usmievavé žienia. Kútiky hore sa snaží udržať dokonca aj vtedy, keď je nešťastná. Väčšinou sa však z tohoto sveta teší. Čo vás tak najviac vie pobaviť? Možno nejaké také, neviem, jednoduchosti bežného života? No úplne maličkosti. Ja najšťastnejšia som, keď okrem toho teda, že v sebe cítim pokoj, mám okolo seba milých ľudí a keď môžem nejakým spôsobom byť prítomná láskavosti a priazni navzájom medzi ľuďmi a niečomu inšpiratívnemu, alebo keď som potom sama v lese, tak to sú také okamihy, kedy viem, že úplne sa cítim ako doma. A množstvo šťastia jej do života zrejme priniesol aj aktuálny partner, hudobník Jonatán Pastyrčák, s ktorým randí už viac ako rok. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.